S vekom sa menia naše črty tváre a mladistvú krásu vystrieda tá zrelšia, no nemusí to vždy znamenať vrásky, dvojitú bradu alebo prepadnuté líčka. Veľmi dobre si s týmito prejavmi starnutia vie poradiť tvárová gymnastika. Svaly na tvári sa dajú totiž rovnako tvárovať ako tie na tele. Efekt je pozoruhodný. Veľa lektoriek tvárového cvičenia je v Japonsku, v Spojených štátoch, v Austrálii, takže možno, že to vznikalo tak postupne, možno aj naraz na všetkých kontinentoch, lebo ono je to krásna logická vec, pretože máme svaly na tvári. Toto tvárové cvičenie moje vzniklo v Spojených štátoch amerických zhruba pred 20 rokmi. Vymyslela si to jedna profesorka na vysokej škole, ktorá v 53, keď mala 53 rokov, začala riešiť stárnutie, začala skúšať rôzne programy a nič jej celkom nesedelo na 100%, tak si vymyslela svoj vlastný. Na základe čoho vlastne funguje toto cvičenie? Ako sa dá s tvárou cvičiť? Funguje asi tak, ako keď chcete nabrať napríklad na zadok, idete do fitness centra a začnete robiť drepy. A tu to funguje takisto, pretože pod pokožkou máme svaly a tým, že keď stárneme, strácame tuk. A my tie svaly vycvičíme tak, aby sa nám znova ako keby nadúcali, je český výraz, neviem ako to v slovenčine použiť, ale tým pádom vlastne my ako keby sme nahradili ten tuk tými svalmi. A tie svaly postupne ako rastú, nám vytlačajú vrásky von na pokožke a vrásky postupne zmiznú. Pretože tá vrázka, ona sa vám ako keby zažrala do toho svalu alebo tak. Áno, čiže pokožka v podstate vrázka urobí ako keby nejakú priehlbinu, priepasť, ktorá sa dotýka až svalu. A my v podstate ten sval, keď on začne rásť, tak ten sval ako keby vytláčal tú vrázku dohora a ona sa potom časom vyrovná. Čiže to tvárové cvičenie nie je len preventívne, ale je aj korektívne a to je super. Zdravšie to určite, jednak nepicháme do tela zvláštne látky, o ktorých v podstate ešte nevieme, ako fungujú celkom presne. A viete, čo je na tom aj zdravé? Je na tom super, že žena stratí strach zo stárnutia vďaka tomuto. Vy sa naučíte cvičiť a vidíte, ako tie vrásky postupne miznú. A vy sa začnete tešiť na pohľad do zrkadla ranný, hej? Že to nie je takéto, že pre pána. Stratia sa kruhy pod očami, váčky pod očami. A žena si povie, že fajn, túto veľmi dôležitú časť svojho života alebo takého tej mozaiky, to ženské sebavedomie mám vyriešenú, pretože vy môžete cvičiť kľudne do konca života a nepoškodí vám to svaly, nepoškodí vám to tvár, vaše črty sú stále rovnaké, akorát máte krásne líčka, ste bez vrások, samozrejme nevyzeráte na 25, ale ste krásna aj v 60-ke, v 70-ke, nemáte dvojitú bradu, máte pekný krk. Toto tvárové cvičenie pasuje ako na mužov, tak aj na ženy. Myslím si, že ide o to, ako človek využíva svoju mimiku. Všimnite si, že napríklad som si všimla, že herci, keď hrajú, a hlavne herci, ktorí robia divadlo pre deti, tak oni moc tých vrások nemajú, podľa môjho názoru, lebo rôzne hýbu tvárou. A ľudia, ktorí práve že moc nehýbu tvárou, tak môžu mať tých vrások viacej, pretože práve neposilujú tie svaly a im to padá. Ktoré sú také najproblémovejšie partie na tvári, ktoré pomáha riešiť toto tvárové cvičenie? Toto tvárové cvičenie sa zaoberá kompletne celou tvárou a krkom. Na tvári a krku máme dokopy 57 svalov, oni sú rôzne poprepájané, je to celkom zložité všetko a dôležitosť tohto cvičenia, alebo dobré tvárové cvičenie sa musí zaoberať všetkými svalmi. Pretože ako náhle budete cvičiť len problémové miesta, tak to nebude vyzerať dobre. A v podstate vy chcete, aby aj tá tvár bola vyvážená. Takže to je veľmi dôležité, cvičiť všetky cviky naraz. Ďalej veľmi dôležité podľa môjho názoru je sústrediť sa na to cvičenie. Čiže nemyslím si, že je dobre cvičiť počas dňa za počítačom alebo pri šoferovaní auta. Pretože opäť, my myslíme na to, keď na ten sval myslíme, my zapájame nervové impulzy, ktoré idú do toho svalu a tým ho lepšie precvičíme. Keď myslíme na kopec iných vecí okolo toho, tak zase zapájame svaly, ktoré už v podstate zapájame aj pri bežnej mimike, ale my potrebujeme zapojiť aj svaly, ktoré sú bežne sa nezapájajú do našej mimiky, aby tá tvár bola pekne rovnomerná, aby štruktúra svalov bola rovnomerná na tvári aj krku. My prepájame dotyky s
cvikmi. Tým, že tieto svaly na tvári sú menšie, oni sa rýchlejšie vycvičia. Čiže nám stačí 15 minút cvičenia, 3-4 krát do týždňa. A vlastne my vďaka tomuto si zachovávame pekné črty aj v starobe.